Takže našu web stránku na lokálnom počítači máme zrobenú a keď sa rozhodnete, že si urobíte normálnu, tak najprv sa musíte rozhodnúť, ako sa bude volať. Meno by malo byť, alebo názov by mal byť taký, aby vystihoval vašu činnosť. Takže napríklad, keby ste chceli predávať knihy, vpíšeme si tu, si rozkliknete a môžete si pohľadať inú EU, čo je teraz dosť populárna. A opýtame sa, stlačíme tlačítko, či je voľná. Tak, vidíme, že knihy.sk už je registrovaná, už ju má niekto iný. A túto takisto má niekto iný. EU, overíme si, takisto už je registrovaná. Tak si dáme napríklad len meno. Je voľná. A vidíme, že je voľná. Tonohuska.sk je voľná. Keby sme chceli EU, je voľná. Takže zakružkujeme a dáme registrovať sa. Domains.sk je dosť taká spolahlivý web hosting. Nie je z tých najlacnejších, ale Drupal 7 na ňom funguje veľmi spolahlivo. Doporučujem, ale keby ste sa nechceli registrovať tu a na nejakom inom, dopredu si zistíte, či Drupal 7 funguje u nich bez problémov. Sú určite aj lacnejšie web hostingy, ale veľakrát sa už potvrdilo, že čo je lacné, nemusí byť dobré, aby ste potom nemuseli mať zbytočné problémy a počase aj tak prejdete na kvalitný web hosting. Takže tu potom pokračujete ďalej, zaregistrujete si, objednáte si u nich služby a keď budete mať už svoju doménu zaregistrovanú, čo budeme potrebovať? Prejdeme na stránku napríklad slunečnice.cz a napíšete si túto adresu, kde si stiahneme Total Commander, ktorý budeme potrebovať na inštaláciu Drupalu. Stiahnuť zdarma, klikneme. Za chvíľu sa nám začne. Chvíľočku to trvá, áno. Uložiť súbor, kliknete na uložiť súbor. Ja už ho mám nainštalovaný, takže ja to nebudem robiť. Tento Total Commander si nainštalujete a prejdeme na ďalšiu dôležitú stránku drupal.org. Stlačíme toto zelené tlačítko. Zobrazí sa nám ďalšia stránka. Stlačíme a
stlačíme na tar.gz, môžete aj na zip, ja väčšinou používam túto. Uložiť súbor, kliknete na OK. Ja už ho mám nainštalovaný. Tak. Nainštalovaný, stiahnutý Drupal zozipovaný si nájdeme. Väčšinou to býva v prevzatých súboroch a odtiaľ si ho vystrihnete a vložíte si ho do C. Na C, na lokálnom disk C, mám takisto vytvorené dve zložky, kde si nahrávam moduly a takisto aj témy, kde si nahrávam témy. Na čo je to dobré? Napríklad čas od času máme nainštalovaný nejaký modul, čas od času, keďže vývojári na ňom pracujú, vylepšujú, tak dostaneme potom správu, oznámenie, že bol nainštalovaný nový modul, aby sme si ho stiahli. Zvykne sa stať, málo kedy, ale stane sa, že obsahuje nejakú chybu a potom nám naša web stránka nefunguje správne, tak keď máme tú staršiu verziu, tento vadný modul odinštalujeme a nainštalujeme si dočasne znova ten starší a keď je ten nový v poriadku, tak potom si nainštalujeme ten nový. Ako vidíme napríklad tu. Hej. Mám dve verzie, staršiu 1.4, 1.5 novší. Tak. Teraz si zapneme Total Commander. Keďže je to neplatená verzia, stále sa nám zobrazí táto tabuľka, ktorá nám hovorí, že máme tu 3 tlačidla, 1, 2, 3 a vždy po každom zapnutí nám káže, aby sme si stlačili, tu je napríklad, kliknite na tlačidlo 3 a spustíte program, takže stlačíme 3. Teraz máme na jednej strane aj na druhej strane C, čiže náš počítač, čo ho máme na C. Vidíme, že tu máme ten Drupal, čo sme si stiahli. Ja používam pravú stranu na moje FTP pripojenie, čiže kliknete na pravú stranu do voľného priestoru a stlačíme políčko FTP, pripojiť sa na FTP server, stlačíme a vy tu nebudete mať nič, pravdepodobne, a musíte urobiť nové spojenie. Zobrazí sa táto tabuľka, tu si napíšete čokoľvek, nie je to veľmi dôležité, je to informácia pre vás, napríklad moja stránka, alebo si napíšete názov vašej stránky, názov hostiteľa, tu napíšete niečo, čo dostanete od vášho webhostingu, takže tam budete musieť napísať niečo, čo viete len vy. Používateľ www, vaša
alebo EU. Samozrejme nebude tu vaša stránka, ale meno vašej stránky. A heslo takisto vám dá váš web hosting. Nezabudnúť označiť toto políčko, pretože zrejme ho nebudete mať označené pri prvom nainštalovaní Total Commander, takže ho označíme a dáme uložiť. OK. Ja to zruším. Ja som si nainštaloval novú subdoménu, takže do nej budem inštalovať. Aby ste to videli, tak si označíme, modrým klikneme a dáme pripojiť. Tak, máme tu, ja aspoň tu mám prázdne, vy tu možno budete mať niečo ako www, alebo root, alebo niečo iné podľa vášho webhostingu. Keď tam budete niečo mať napísané, rozkliknete to, kliknete na to dvakrát a zobrazí sa vám prázdne pole. Teraz prejdeme na C, tlačíme C, hej. A tu máme ten Drupal, ktorý sme si stiahli. Dvakrát na ňo klikneme, ešte raz dvakrát na ňo klikneme, otvorí sa, klikneme na prvú položku, pravým tlačítkom myši stlačíme práve tlačítko a označíme všetko červeným, pustíme a stlačíme na klávesnici F5 alebo tu dole. Potvrdíme OK a začne prebiehať inštalácia toho rozbaleného súboru Drupalu. Celá časť sa nám prekopíruje na pravú stranu. Ono to trvá podľa rýchlosti vášho internetu minútku, 2, 3, takže toto troška posunieme, aby sme sa nezdržiavali. Tak, inštalácia sa blíži ku koncu. A vidíme, že máme celú túto časť nainštalovanú, prekopírovanú na pravej. Je dobre si skontrolovať, či sa vám prekopírovalo všetko. Zdá sa, že je všetko v poriadku. Teraz jednu veľmi dôležitú vec, ktorú musíte urobiť. Rozklikneme si CITES, site, dvakrát na ňo klikneme. Default. A vy tu budete mať len tento jeden priečinok default.settings.php. Toto nebudete mať. Mne sa to inštaluje automaticky, pretože ja čo používam ten svoj web hosting, tak oni to už majú tak zrobené, že mi to nainštalujú. Čiže máte len toto jedno. Musíme si vytvoriť ten settings. Ako si ho zrobíme? Najlepšie, keď máte USB kľúč, rozklikneme si to horné okienko, nájdeme si USB kľúč a tam si prekopírujeme default setting PHP. Klikneme na ňo raz, stlačíme F5, prekopírovalo nám ho do USB kľúča. Otvoríme si USB kľúč. Vidíme, že to máme. Tu klikneme na to pravým tlačítkom premenovať a odstránime default bodka. Zostane nám iba settings. Vidíte, že sa už zmenilo a klikneme na ňo a stlačíme F5 a potvrdíme. Ja už to mám, takže to potvrdzovať nebudem. Keď by som na ňo klikol, tak pýta odo mňa, či ho chcem prepísať. Takže ho máme prekopírovaný tu. Teraz
klikneme na to, vrátime sa šípkou doľava alebo tu, týmto kliknutím na to, o krok späť, takže sites. Teraz si rozklikneme AL a vidíme, že tu máme dve priečinky, modules a themes. Tu sa budú inštalovať všetky moduly, ktoré si budete počas vytvárania vašej stránky inštalovať, kadejaké prídavné moduly a takisto aj témy. Vrátime sa, ešte vám to ukážem, na tú hlavnú stránku, hlavnú časť. Tu máme moduly. Keď ich rozklikneme, vidíme, že tieto moduly sú súčasťou inštalácie Drupalu. A takisto témy. Dostali sme v tomto balíku 5 tém, ktoré môžeme využívať. To sú tie základné, ale určite s nimi nebudete spokojní. Budete si inštalovať nové zo stránky Drupal. Takže tieto vaše nové témy sa budú inštalovať tu. Tu si potrebujeme vytvoriť nový priečinok. Klikneme na nový priečinok alebo na F7 a do toho okienka si napíšeme Libraries, napíšte to presne, tak jak to má byť. Potvrdíme a máme vytvorenú nový priečinok, do ktorého budeme inštalovať potom ďalšie veci, ktoré si budeme ukazovať. Tak, teraz by to malo byť všetko. Takže inštaláciu na FTP máme za sebou. Teraz si otvoríme nové okno v prehliadači a napíšeme si meno našej stránky. Tak. A naskočí nám toto okno. Necháme zaškrtnuté štandard, pokračujeme. Vy tu budete mať len angličtinu, jazyk. Môj prevádzkovateľ už automaticky inštaluje češtinu, ale necháme si angličtinu, aby sme videli potom, ako ďalej budeme pokračovať. Potvrdíme. A tu necháme toto, MySQL, do databázy vpíšete údaj, ktorý vám dá váš prevádzkovateľ webhostingový. Takže ja si tam napíšem svoje. Meno databázy takisto by malo byť to isté, čo hore. Takže to si môžeme skopírovať. Heslo dostanete takisto od prevádzkovateľa a píšeme si ho. Tu necháme všetko takisto a potvrdíme. Prebieha nám inštalácia. Výborne. Meno tu
čo vidíte hore, ja mám túto adresu mojej web stránky, tak automaticky sa zobrazila aj tu. Tu si napíšeme, toto meno si potom môžete zmeniť, samozrejme, ale necháme to tak, aby sme videli, čo sa bude diať. E-mailová adresa bude info a vaša web stránka, info@vaša web stránka. Tu si vpíšeme admin ako administrátor. Toto si potom samozrejme môžeme zmeniť neskôr, keď sa vám to nebude páčiť a budete chcieť mať tam svoje meno, napríklad heslo. Heslo si dajte najlepšie meniť písmená s číslami, aby to bolo, vidíte, tu sa nám zobrazí, aká sila je toho hesla, takže píše, že je dobre a zelenou čiarou nám ukazuje, aké silné je to heslo. Heslo musíme potvrdiť. Keď sme ho napísali správne, napíše sa nám yes. Tu si pohľadáme Slovensko. Slovakia a časovú zónu dáme Európa Bratislava. Tieto dve necháme zaškrtnuté a potvrdíme. Tak. A máme našu web stránku už umiestnenú na internete a keď niekto vie našu adresu a ju napíše, tak sa mu zobrazí nie toto, ale tu nám píše, že navštívte vašu novú stránku. Tlačíme a takto vyzerá tá vaša základná stránka. Tu je ako vás vítajte na Drupal.7, táto adresa, ktorá je vaše, bude tu. Aj v logu sa zobrazí tá istá. Čiže toto si budeme musieť potom zmeniť, to si ukážeme neskôr. Teraz prejdeme v prvom rade do modulov, stlačíme modules a aby nám mohla začať stránka fungovať, tak si zapneme moduly, ktoré sú súčasťou inštalácie Drupalu. Niektoré sú vypnuté, takže si ich pozapíname, hlavne tento. Toto môžete, nemusíte. PHP filter takisto. Poll je anketa, štatistiku, toto nemusíte, aby vám nechodili chybové hlásenia. Testing, takisto nemusíte. Tracker, toto áno. Potvrdíme. Tu vám píše, že konfigurácia prebehla v poriadku, môžeme si ešte stlačiť cron. Tak. A máme našu stránku pripravenú na ďalšie nastavenia.